Krásny deň vám všetkým, tak sa po dlhej dobe vidíme a vidíme sa práve v mojej kancelárii. Dnešnou témou videa budú naše chyby. Bude to o tom, či tie chyby máme robiť, nemáme robiť, či sú v poriadku alebo nie, ale hlavne, či majú vplyv a aký vplyv na našu vedomú tvorbu reality. Tak poďme na to. Moje meno je Pavlína a ja vás srdečne vítam v kvantovej optike, ktorá je tu pre vás, aby bola inšpiráciou k tomu, ako si vedome tvoriť vlastnú realitu. Každý z nás sme už v živote urobili chybu. To je v poriadku, pretože moje presvedčenie je také, že my potrebujeme robiť chyby v úvodzovkách, pretože sa na nich učíme. Náš život nie je o tom, aby sme sem prišli a pečené karfioly nám padali z neba. Sme tu preto, aby sme sa vyvíjali, aby sme rástli, aby sme sa učili. To znamená, že potrebujeme nejaké životné výzvy a nejaké skúsenosti. Dieťa sa učí tým spôsobom, že sa učí chodiť. Párkrát spadne, aby sa postavilo, aby sa naučilo udržiavať tú rovnováhu. Čiže v tomto prípade to bereme ako skúsenosť, alebo lepšie povedané ako pokusy sa niečo naučiť. Takže treba trošku rozlišovať medzi tým, čo je skúsenosť, čo je pokus a čo je chyba. Z môjho uhlu pohľadu je chyba práve to, ak my niečo spravíme, čiže je to nejaká naša životná skúsenosť, je to nejaký náš pokus, keď sme sa o niečo teda pokúsili, ale urobili sme to tak, že nakoniec je z toho nejaká blamáž a v podstate sme prišli na to, že aha, tak toto nie je ono, toto nie je v poriadku, toto je zlé, ale treba na tom nejako pracovať. Ale my sa z toho nepoučíme, čiže my v podstate budeme robiť stále tú istú vec dookola a budeme to opakovať a opakovať a opakovať. To už naozaj chyba je. Každý z nás to máme nejako nastavené. Ja som konkrétne profilom 3.5, to znamená, že ja mám už v sebe zakódované, v tých mojich génoch je zakódované, že moja cesta životom, to je niečo, čo sa, náš životný profil sa nikdy nemení. Ten je jednoducho konštantný, nech sa v živote urobí čokoľvek, nech sa akokoľvek zmením, akokoľvek transformujem, táto základná energia sa skrátka nezmení. A tým pádom, že ja som tá práve 3.5, tak na základe toho sa ja učím práve pokusom omylom. To neznamená, že 3.5 všetky sa takto učíte, ono to nie je presne v tom. Ale ak teda chcete vedieť, ako to máte, vy môžete sa ku mne objednať na rozbor vašej osobnosti a tam by sme sa o tom mohli porozprávať. Ale môj profil teda hovorí o tom, že ja v živote potrebujem robiť pokusy a omyly, pretože ja sa na základe toho učím a na základe toho ja prichádzam na to, čo je v poriadku a čo nie je v poriadku a potom vám to viem povedať. Čiže toto je moja životná cesta a preto aj takto vyzerá tá moja kvantová optika, že čo mi funguje, to vám poviem. Že to môže fungovať aj vám. Môže, nemusí. Vy to môžete mať absolútne inak nastavené. Takže vás inšpirujem. Ako hovoril náš učiteľ, takéto podobné nastavenie, ako mám ja, tak má teda viacero ľudí a my sme tu preto, že keď tu príde koniec sveta, tak my to prežijeme, aby sme vám potom povedali, že no, tak to nie, ale nejako inak. No, takže pre mňa je prirodzené robiť pokusy, ktoré môžu byť aj omylmi, pretože sa na tom učím. Tak ak niekedy tu niečo začnem a nedokončím, tak sa prosím na mňa nehnevajte, ale je to presne o tom, že ja potrebujem do toho vliesť, aby som potom prišla na to, či je to v poriadku, alebo to v poriadku nie je. Takže u mňa môžu byť rôzne veci, že sú veci, ktoré sú dlhodobejšie a potom sú veci, ktoré dlhodobo teda nevydržia, pretože ich životnosť v danom čase pre mňa nebola práve tou správnou. Ale poďme naspäť k pointe. To len na také dovysvetľovanie, také kšovičko som vám trošku urobila. Ja by som sa vlastne chcela skôr zamerať na to, že človek sa ako keby fokusuje práve na tie chyby. Pretože my ako keby sme hľadali v tom živote, čo je zlé, čo nefunguje, čo treba opraviť. Na jednej strane je to v poriadku, pretože áno, ak niečo nefunguje, tak je fajn, aby sme sa pozreli, prečo to nefunguje a opravili to. Hlavne, ak chceme meniť seba. Takže naozaj je dobre sa pozrieť na to, kde v živote robíme chyby, alebo kde sme urobili, či sme sa z toho poučili, alebo nie. To je jedna vec. Druhá vec ale je, či vidíme aj ten iný svet, alebo či sa len a len sústredíme na to zlé. Pretože na čo zameriavame pozornosť, to sa nám v živote deje. Poviem vám jeden taký príbeh.
Pani učiteľka v škole napísala 10 príkladov a 9 bol úplne správnych a ten 10. bol chybný. Neviem posúdiť, či to pani učiteľka urobila náročky, alebo to bol naozaj omyl, ale dôležité je to, ako zareagovala trieda. Trieda si okamžite všimla, že ten 10. príklad je zlý. Na jednej strane je to v poriadku, ale na druhej strane ide o to, že všetci sa začali smiať. Aha, tam je chyba, pani učiteľka, tam ste sa pomýlili. Ona povedala, aha, to ste si všimli hneď, ale že 9 príkladov bolo v poriadku, to ste si nevšimli. To nikto nepochválil, že pani učiteľka 9 krát ste to napísali správne, ale len raz ste sa pomýlili. Každý videl len toho somára z kumára. A moja otázka znie, všimli ste si, že v podstate ako keby v tej spoločnosti skutočne vidíme len ten 10. príklad a tých prvých 9 nie. Uvedomujete si, že koľkokrát sa deje to, možno aj vám, alebo možno vášmu susedovi, alebo nejakým známym osobnostiam, ktoré sú na výslni, takže sú viac pod drobnohľadom, že robia, ja neviem, celý život robia dobré veci, dobré skutky, dobre sa správajú a raz urobia niečo zlé, raz sa im niečo nepodarí. Či už to urobili vlastnou hlúposťou, alebo to bola naozaj nejaká nešťastná náhoda, ťažko povedať. A odrazu sú čierne ovce, píše sa o nich, ohovárame ich a tak ďalej a tak ďalej. Takže ako to vlastne s tými chybami je? Prečo máme taký život, aký máme? Nie je to práve preto, že vidíme len ten 10. príklad a nevidíme tých 9 dobrých vecí? Ja mám taký pocit, že je toto škatulkovanie v tom živote. A v mojej bývalej práci som mala jedného takého úžasného kolegu, ktorý bol naozaj veľmi múdry, sčítaný, vedel s ľuďmi veľmi dobre pracovať, mal tie vedomosti, vedel im to vysvetliť. A mali sme veľmi ostrú šéfku, ktorá veľmi rada teda svoju autoritu dokazovala práve pred zákazníkmi. A on sa vtedy strašne rozčúlil a zavrel si ho na bok a čistili tam žalúdok. A potom mi hovorí, vieš čo, že toto sa jednoducho nedá. Ty si tu buduješ celý život, alebo teda celú tú pracovnú kariéru si tam buduješ nejakú pozíciu, buduješ si povesť nejakého pokojného, distingovaného, inteligentného človeka, ktorý ti vie pomôcť. A odrazu príde šéfka, ktorá pred všetkými ti začne nadávať, že si nejaký hlúpak neschopný. Čo teda vôbec nebola pravda, pretože on bol naozaj jeden z tých top pracovníkov. A hovorí, a o tú povesť ty práve týmto vystúpením môžeš takto prísť. A prečo je to tak? Prečo, ako keď sme potom už zabudli na to, že aký ten človek bol? Dobre, no v tomto prípade možno úplne o tú povesť neprišiel, pretože to je už o niečom inom. Ale v princípe viete, čo chcem povedať, že odrazu sa ľudia zamerajú na to zlé, že aha, na ňo kričali, on asi niečo robí zlé, takže asi to nie je úplne také dobré a tento človek by ma teraz niečo poradiť, keď tu na ňo kričala jeho vedúca. Si myslím, teda ja osobne, že toto je náš problém. Problém v tom, že poprvé sa častokrát bojíme robiť chyby a preto sa tak veľmi sústredíme na to, aby sme tie chyby nerobili, že ich nakoniec vlastne robíme, pretože si ich do života priťahujeme. Pretože my vysielame tomu univerzu, že čo treba zlepšiť, kde sme zlyhali, alebo lepšie povedané, keby sme vysielali, že čo treba zlepšiť, tak je to v poriadku, lebo nám to ukáže, toto máš v poriadku, len tuto vylepši. To nie je chyba, to je skúsenosť, to je posun, to je výzva. Ale ak my sa sústredíme len na to, čo je zlé, vyslovene, viete, ono je to možno taká, že slovná hračka, ale energeticky to úplne vysiela inú energiu. Úplne to vibruje na niečom inom. Ja neviem ako vy, ale ja tu takto cítim. A toto video je o mojich skúsenostiach, o tom, ako to funguje a nefunguje. A že si naozaj všímam presne to, že nechcem tu teraz menovať niekoho, lebo je to dosť kontroverzné, ale sú rôzne aj historické osobnosti, o ktorých my niečo vieme, ale vieme o nich len to, čo sa niekomu uráčilo, teda nám vtlačiť do tej hlavy. A trebárs nevidíme to dobré, čo urobil, ale vidíme len trebárs jednu zlú vec, ktorú možno urobil, možno neurobil. Ja som tam vtedy nebola, vy áno, lebo viete, históriu píšu víťazi, takže ťažko povedať, čo všetko je na tej našej histórii pravdivé a čo je naopak prekrútené. Ale to už je úplne iná konšpiračná téma.
Ale v princípe chcem povedať, že to je presne to, že si o tom človeku pamätáme len to, čo niekomu vyhovovalo, aby sme si pamätali. A možno to nie je práve to najpríjemnejšie. A možno keby sme toho človeka poznali, že naozaj reálne ho poznali, tak by sme povedali, ale on nie je takýto. Druhá vec je, že máme vzájomne nejaké interakcie a na každého môžeme pôsobiť inak. Ale to už zase iná téma, to už zase nie je o chybách, ale o tom, ako my daného človeka vnímame. Ale ako ho vnímame, tak potom na základe toho ho aj opisujeme. A keď ho nejako opisujeme, tak ho opisujeme na základe našich vnútorných pocitov, nášho nastavenia, či nám ublížil alebo neublížil, či nám pomohol alebo nepomohol. Ja osobne, keďže v podstate skoro celý život pracujem s ľuďmi, takže som väčšinou v nejakom kolektíve, zažila som aj ženské kolektívy, čisto ženské, aj čisto mužské kolektívy, takže to viem nejako porovnávať. A je naozaj zaujímavé, keď poznáte nejakého človeka, poznáte ho dlhé roky a niekto za vami príde a on povie, že on je taký falošný, on je taký házel, on takto a takto ublížil. A ty to máš tiež tak? No nie, ja to takto nemám, ja to mám absolútne naopak, kde ten človek pomohol za celé tie roky, jednoducho ku mne nebol zlý. Ale to neznamená, že napríklad nebol zlý k inému človeku. Takže nikto z nás nie je dobrý, nikto z nás nie je zlý. Všetci sme aj, takže všetci dokážeme ísť smerom nahor, ale takisto dokážeme ísť smerom nadol. A to je v poriadku. Najhoršie, čo môžeme urobiť, je brániť svojim emóciám sa nejako prejaviť, ale dôležité je to, ako sa k tomu postavíme. A preto aj k tým chybám, alebo pokusom, omylom, skúsenostiam by bolo fajn, keby sme sa skúsili postaviť s humorom, s nadhľadom. Predstavte si, že sa dvaja ľudia stoja niekde vedľa seba a ošpecha ich nejaké idúce auto, čiže dostanú to z trošku tej kaluže a jeden sa k tomu postaví úplne naštvane, začne nadávať, začne hovoriť, že ako si tu ľudia nevšímajú, ako je to tu všetko zlé. A ten druhý človek sa jednoducho zasmeje a povie si, no fajn, tak opäť pôjdem do čistiarne, uvidím tam nejakú peknú slečnu, alebo prídem do práce a budem v stredobodnom pozornosti, lebo im poviem vtipnú príhodu, urobím z toho nejakú komédiu. A toto je vedomá tvorba našej reality, náš postoj k danej situácii. Čiže tá istá situácia, v tej istej chvíli dvaja ľudia, ktorí sa k tomu postavili absolútne inak. Čo bola chyba? Chybou toho vodiča bolo, že si nevšimol, či už úmyselne alebo neúmyselne, že je tam láka. Z toho by sa mal poučiť on. A náš postoj k tomu, ak sa nám niečo také zle pritrafilo, je, ako sa k tomu postavíme. Pretože aj my raz môžeme sedieť na sedadle toho vodiča a ošpliechame niekoho iného. A ako sa potom k tomu postavíme, že sorry, nechcel som. A bude potom fajn vedieť, že tí ľudia sa na tom zasmejú. No, možno to nebol úplne vhodný príklad, ale verím, že vám aspoň takto pomohol. Tak aby som toto video zhrnula, chcela by som povedať opäť, že najväčšou chybou človeka je báť sa robiť chyby. Nebojte sa. Chybou to nie je vtedy, keď je to prvýkrát, keď sa niečo učíte, keď vás to môže niekam posunúť, keď vám to môže niečo ukázať, keď vás to môže niečo naučiť. A je veľmi dôležité si z toho zobrať ponaučenie, pretože a tam je zase tá práca so sebou samým, že lebo aj ja som v živote urobila množstvo chýb, za ktoré sa možno hanbím, za ktoré som celkom dlho cítila vinu, ale dôležité je to spracovať a povedať si, áno, stalo sa, čo z toho môžem využiť a už to neopakovať. A ak to takto zoberiete, tak to nie je chyba, je to skúsenosť. Je dôležité si odpustiť a neviniť sa za to a netrestať sa za to, lebo ja som mala takú tú tendenciu, že som sa celkom dlhodobo trestala. A vďaka Bohu za rôzne terapie, ktoré sú, pretože v prvom rade mi pomohlo EFTčko, teraz celkom fičím na kvantových terapiách, ktoré aj vám ponúkam, ktoré sú veľmi jemným spôsobom, nepotrebujeme to nejako riešiť, rozoberať. Jednoducho, ja pracujem s tými obrazmi, s tými antenkami, ktoré nám chodia a zatiaľ to má celkom dobrý účinok, ale zase pozor. Celý život si niečo zbierame a chceme to jedným sedením odbúrať. No prepáčte, to teda nejde. Ja už na sebe pracujem veľmi veľa a kým budem žiť, tak na sebe budem pracovať. A som naozaj vďačná, že mám kolegyne, ktoré terapeutky, kedy si vzájomne môžeme dávať barterovo tie terapie, pretože každá z nás v živote buď potrebujeme spracovať tie staré veci,
alebo sa nám v živote stávajú aj nové chyby, z ktorých sa potrebujeme poučiť a hlavne si odpustiť. Takže či už Ho'oponopono, odpúšťacie techniky, existuje skutočne veľmi veľa barličiek, ktoré nám môžu pomôcť na tej vedomej tvorbe reality. A také úplne konečné posolstvo, prosím vás, ak chceme, aby tento svet bol pekný, je fajn vidieť zlé veci a poukazovať na nich. Ak niekto týra zvieratko, ak niekto týra dieťa, seniora, alebo robí niečo zlé, tak nebojme sa na to ukázať prstom. Nebuďme ako tí ľudia, ktorí, videla som takú štúdiu mimo Európy, nebudem to ďalej konkretizovať, ale bolo to veľmi smutné, pretože tam sa urobil taký pokus, že v nejakom veľkom meste, skutočne Rušnej ulici, nahrali to, že chlap prepadol nejakú ženu a zatiahol ju do uličky úmyselne, teda buď ukradnúť, znásilniť, neviem čo. A čakali, čo urobia ľudia. Bolo to naozaj taká sociálna štúdia a je bolo veľmi smutné, že tí ľudia sa k tomu stávali veľmi ľahostajne. Skutočne veľmi, veľmi, veľmi ľahostajne. Ako keby nám už nezáležalo na tom, že čo sa deje nášmu blížnemu. A keď som videla, ako tie tváre, ako sa tak ešte tak pozri tak ľahostajne, že no bože, no tak. Ja sa do toho nebudem montovať, že dáš pokoj, máš pokoj, ako takéto heslo. Takže toto nie. Naozaj poukazujme na to, na čo poukazovať máme. Nebojujme za to, lebo boj vyvoláva len boj, ale poukazujme na to. Ale nemajme náš fokus zameraný len na to zlé, pretože na čo sa zameriavame, to v živote priťahujeme. Poukazujme na to, na čo poukazovať máme, ale sústreďme svoju pozornosť na to pekné v živote, na to, čo môžeme rozvíjať. Ak už teda vidíme niečo, čo nie je v poriadku, tak hľadajme, kde sa to dá rozvinúť, ako sa to dá rozvinúť, čo sa z toho dá poučiť. Lebo ako povedal, myslím, že Einstein to povedal, ja to teraz budem trošku parafrázovať, ak niečo robíte a nie ste spokojní s výsledkom, tak to nemôžete zopakovať tým istým spôsobom, pretože sa stále dopracujete k tomu istému. Preto je tam niekde niečo zlé, tam je nejaká chyba, ktorú treba opraviť, treba to zmeniť. Tak zmeňme v prvom rade my seba, lebo až vtedy sa ten svet zmení, keď aj naša pozornosť bude zameraná na to pekné, pozitívne, ale nebudeme si dávať klapky na oči práve pred tým, pred čím by sme si ich dávať nemali. No, chcela som trošku kratšie video, neviem, či sa podarilo, asi nie, lebo ja už keď začnem rozprávať, neviem prestať. Nevadí, v každom prípade dúfam, že som to povedala nejako zrozumiteľne, že moje posolstvo sa dostalo tam, kde sa dostať malo. Ďakujem za to, že ste to vydržali až doteraz. Budem rada, ak mi dáte like, pretože mňa to poteší. Vás to nič nestojí, urobíte dobrý skutok. Nezabudnite na odber videa a na zvonček a samozrejme pridajte sa aj na odber Telegramu a Facebooku, pretože sú určité veci, ktoré na YouTube nedávam a nájdete ich len tam. Ak to chcete mať trošku pestrejšie a nechcete čakať len na videá, ktoré sú momentálne ešte pravidelne, ale neviem dokedy, tak aby to jednoducho potom, aby ste to teda mali pestrejšie. Prajem vám krásny deň a zdravie. Majte sa krásne, priatelia.